Pre svoju zberateľskú vášeň sa v živote veľa nachodil. Reč je o Milanovi Bartkovi z Važca, ktorý sa môže pochváliť unikátnou zbierkou jelenieho parožia. V okolitých lesoch našiel už bezmála 2500 zhodov. Tomuto poľovníkovi sa zbierka rozrástla aj v prvý jarný deň. Na tomto pôde by zaplesalo srdce nejedného zberateľa či poľovníka. 61-ročný Važťan už zhody jednoducho nemá kde ukladať a tak ich vynáša na povalu. A už sa tu prakticky niet kde pohnúť. Tieto dva 18-raky som našiel dnes a tiež ich musím niekde odložiť. Takto sa to Milanovi Bartkovi doma kopí. Obdivujú ho však aj tí najstarší poľovníci. Také pary som ešte nevidel. Mám 87 rokov a v tej váhe. Po niektorí mu závidia jeho vyhľadávací inštinkt. On sa totiž o parožie v hore neraz doslova podkýňa. Najviac mám 198. Toľko zhodov dokázal nájsť počas jediného roka, no poriadne sa nachodil. Aj vďaka tomu má závidenia hodnú kondičku. V priemere za jedným parom idem okolo 20 km. On sa však o zver najmä stará. Cez leto chystá krmivo, cez zimu ho vozí do hory. Zhody a tie zážitky sú vraj za odmenu. Videl som jelenia, ktorý pasol a zrazu som vyskočil na nohu a obidva parohy mu odpadli naraz. No tento je zaujímavé tým, že je taký rozšírený, že netypická koruna. Najkrajšie paroháče sú 20-raky. No a v zápäti sa Milan Bartko nechal nahovoriť aj na tento záber, ale vraj zberateľ parožia nie je to isté ako paroháč. No my sme tvrdí, nekompromisní a my vo Važci si parohy nasať nedáme. Jelene svoju okrasu zhadzujú až do konca apríla a tak ak na prechádzke lesom nejaký zhod nájdete, mali by ste ho nechať na mieste, inak totiž riskujete pokutu. Zbierať zhody je totiž iba výsada poľovníkov, no a aj tí musia mať na to patričné povolenie. Spod Tatier, Ján Tribula, televízia.